Brány Múzea Slovenských národných hrad na Myjave sa po niekoľkých týždňoch zase otvorili. Takmer 2 mesiace od 12. marca museli byť výstavné priestory zatvorené, ale od 6. mája sú tu opäť pripravení vítať návštevníkov. Vstup je samozrejme možný iba v rúšku, treba si vydezinfikovať ruky a návštevníkom bude zmeraná teplota. Zatiaľ sú však umožnené iba individuálne prehliadky. Počet návštevníkov je výrazne obmedzený. Maximálny počet naraz ľudí môže prísť 5. A čo sa týka celého areálu múzea, teda či výstavných priestorov alebo expozičných priestorov, je možné, aby bolo v tomto našom priestore naraz 15 ľudí, čiže väčšie skupiny určite nie. A v podstate prehliadka je limitovaná na tých 30 minút, 30-45 minút podľa toho, či si pozerajú aj výstavné priestory, výstavu a teda následne potom ďalší návštevníci, ktorí budú mať záujem vstúpiť do múzea až potom, ako priebežne budú vychádzať tí, ktorí sú v múzeu, je možné, aby prišli ďalší. Dodržiavať musíme všetky hygienické opatrenia, ktoré nariadil Úrad verejného zdravotníctva, teda nám aj Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky. Keďže počas uplynulých týždňov bol ten pohyb obmedzený a teda nekonali sa žiadne podujatia, samozrejme utrpelo tým aj múzeum pri príprave možno nových akcií, ale čo teda v súčasnej dobe múzeum ponúka? My sme požiadali autorov výstavy, ktorá je od februára prístupná v našich priestoroch. Je to výstava Kamufláž, ktorá vzýšla z dielne Stredoslovenského múzea v Banskej Bystrici. Tak sme požiadali o predĺženie tejto výstavy do 20. augusta tohto roku. Potom už pripravujeme vlastnú výstavu k výročiu 76. výročiu Slovenského národného povstania. Takže v podstate je k dispozícii táto výstava. Je veľmi zaujímavá, pretože je pestrofarebná, veľmi veľa informácií, zaujímavých informácií sa tu návštevníci dozvedia. Vyslovene je vďačná, je to vďačná výstava, kto má rád prírodu, kto inklinuje teda k zoológii, ale aj pre deti, pretože súčasťou tejto výstavy sú aj interaktívne hry a samozrejme súčasťou výstavy sú najmä tie zaujímavé diorámy, ktoré teda je možné tu vidieť. Takže zatiaľ máme v ponuke túto výstavu a samozrejme počas leta pripravujeme letné scenické vstupy v expozícii. V expozícii Slovenská národná rada v toku času, ktorá sa teda nachádza v priestoroch profesora Kuseho, teda v tejto prístavbe, ale aj v dome pani Koleniovej. No a samozrejme, keďže patrí k našej expozícii, alebo teda našim expozíciám aj Múzeum Milana Rastislava Štefánika v Košariskách, tak to je bohužiaľ ešte teraz pre verejnosť momentálne zatvorené, nakoľko tam prebiehajú rekonštrukčné práce na objekte bývalej hospodárskej budovy, takže nie je možné ani expozíciu návštevníkom sprístupniť, nakoľko sú teda aj teraz nariadené prísne hygienické opatrenia pred vstupom do múzea. Ale rekonštrukcia by mala byť ukončená tento mesiac a v podstate potom sa múzeum pre verejnosť prístupní za rovnakých podmienok ako teda Myjava, teda na 25 metrov štvorcových jeden návštevník a to vychádza v Košariskách maximálne 9 ľudí v expozícii naraz. Múzeum Slovenských národných rád je otvorené od pondelka do piatka od 8. do 16. hodiny. Posledný vstup je o 15. Od júna si v rovnakom čase môžete prísť expozície pozrieť aj v sobotu.